To by na mě bylo lepší rukami. Či ty jsi už bol na obdobě stranách? Tak pojď teraz na hentu, prosím, co mě bylo. Na tu tam je kde, jak to štvera. Aha, nie, tak nič. Ja musím ísť za Lukáša, čo? Hej, aby to bolo viac menej, a čiže ja mám už sa dať aj do tejto priehradky. To sa vyvalila. Ja, jak to sa vyvalilo, to bude krásne, no. Počkaj. I don't know.
Pojď a záběr. Hey. Stop.